090, skúška spojenia. 5. Takisto 5, tak pokračuj na vyčkovacie, sa vytoč. Na vyčkovacom potom mi dáš úkonný náhlas celé a vstúpiš na dráhu, budeš rolovať na miesto zletu. OK. Takže aretujem. Brzdu. Vlivo. Prava. Skladky. Jednotky. Vizuálne. Možnosť riadenia. Motorové prístroje v zelenom. Magneta Bolt. Hlavné zapnuté, úsekové zapnuté. Frekvencia správna, QNH. Nastavené správne. Vyváženie si pozri a môžeš pokračovať. Vyváženie neutrál, pokračujem. Rezený prevádzka Oscar Mike 090, vstup na dráhu 1.6 a dovolím späť na miesto vzletu. Pokračuj Oscar Mike 090. Rezený prevádzka dúfam, že zostav 6 úrovne, zletce na hangara. Smer je 3-4 a budem sa držať západne od letiska asi 15 minút a vrátim sa. Pokračuj Maťo, potom ťa poprosím chvíľku radiový kľud, ideme na solo púšťať, hej? Dobre, takže úkony pred vzletom. Palivo prava, klapky jednotky. Magneta zapnuté, hlavné zapnuté, úsekové tiež. Vyváženie neutrál a ohlasujem. Dražňaný prevádzka Oscar Mike 090, vzlet dráhy 1.6 prava. Oscar Mike 090. Dráha 1.6 práva, voľná, vietor kľud. A pekne držíš smer a odľahčuješ. Odľahčuješ a držíš smer. A vydrž, pekne vydrž smer a do rozletu. Pokračuj ľavým okruhom dráhy 1.6. Oscar Mike 090. Dráha voľná, vietor kľud. Oscar Mike 090, správu prijal.
prevádzka Oscar Mike 666, aktuálne sme minuli šarické Michalany, východne od letiska budeme pokračovať na Lipany 2300, Fitzqueen 1010. Pokračujem, mám ho na finále. A pekne udržiavaj rýchlosť do osy dráhy. A už môžeš voľno beh. A začínaš pomaličky pozvoľna a ťahaj pozvoľna ešte a vydrž kolečko. Pozvoľna priťahuješ do toho. Aj môžeš to brziť tam a pôjdeš teraz 3, 4, alebo trošku do zásluhu. OK. Vážený prevádzka Oscar Mike 666, minuli sme Sabinou a budeme pokračovať ešte na Lipany a Kamenicu, ale ostávame na frekvencii. Takže úkony pred vzletom, na palivo prava, klapky 1, magneta hlavné úsekové, kabína zatvorená, vyváženie neutral. Oscar Mike 090 pred vzletom. Dráhu máš voľnú, vietor plus. Vážený prevádzka Oscar Mike 090 vzlet dráhy 34 ľava. Vietor máš kľud klapky podľa potreby, ak si vyššie náhodou, tak na tých 115 održ. Oscar Mike 090 no? A pekne do osy dráhy sa nasmeruj. Už môžeš voľno beh, prejsť do oblúčika a smer si drž a pozvoľna ťahaj a ešte chcem letieť ďalej, ešte chcem letieť, ešte a vydrž to kolečko postupne, knipel až na brúku, krásne. A 090 po pristáti roluj späť po dráhe k hangáru a majú pri hangári chodež hore na betón a opatrne tam zabrzdiť aj zaretovať plyn, hlavne aj na začiatok. OK. Prevádzka Oscar Mike 090 zdravú vode. Počkaj. Myslím, že to je populára.
Koľko štartov? Všetko dobre, koľko štartov? Stačí. No ja sa isto idem pridať, ako super, to bolo perfektné. To sa mám zaujímavé. Dobre to bolo, hej, a hlavne podvoza pekne. Čiže toto tam cítiť, keď budeš ďalej lietať sám, že by si sa sústredil.